Božská liturgia je cesta, ktorou putujeme akoby v 3 krokoch. Úvodné modlitby s obliekaním kňaza a proskomídiou, liturgia katechumenov a liturgia verných. Prvá časť sa odohráva v tichu a v určitom slova zmysle môžeme povedať, že aj v skrytosti. V prvej rubrike Liturgikona čítame: Kňaz s úmyslom sláviť sväté tajomstvá je predovšetkým povinný byť zmierený so všetkými a nemať nič proti niekomu. To nádherne poukazuje na skutočnosť, že slávenie liturgie je vstupom do Božieho kráľovstva. Kráľovstva, v ktorom panuje láska. Kňaz vstupuje do chrámu, modlí sa pred ikonostasom modlitby zo žalmov, uctieva si Krista a Bohorodičku na ikonách. Skloniac hlavu pred kráľovskými dverami prosí o pomoc zhora a potom o modlitby a odpustenie od svojich bratov a veriacich a vchádza k oltáru recitujúc žalm: Vstupujem do tvojho domu a s bázňou padám na tvár pred tvojim svätým trónom a boskáva prestol. Potom prechádza k stolu, oblečníku, na ktorom je pripravené bohoslužobné rúcho, do ktorého sa oblieka v tichu svätyne. Pri každej časti oblečenia hovorí modlitby, ktoré sú úryvkami zo žalmov. Po oblečení prechádza k stolu, žertveníku, ktorý predstavuje jaskyňu, kde sa narodil Kristus, ako i Golgotu, kde sa priniesla Kristova obeta. Tam začína prvou časťou liturgie, proskomídiou. Berie do rúk prosforu, teda pripravený chlieb, ktorý je kvasený, a pristupuje k mystickej obete baránka. Prosforu reže na všetkých 4 stranách slovami Izaiášovho proroctva. Na pamiatku Pána, Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Na pamiatku Pána, Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Na pamiatku Pána, Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Ako ovča na zabitie ho vedú. A ako nepoškvrnený baránok, čo onemie pred svojim strihačom, tak ani on neotvára ústa. Pre jeho miernosť vyrvali ho súdu. A kto pomyslí na jeho pokolenie? Odobratú časť,
ktorú nazývame baránok, áhnec, položí na diskos, ktorý predznamenáva jasle a jaskyňu, ako aj nový hrob, kde bolo uložené Kristovo mŕtve telo. Všetko, čo zažívame na Vianoce, zažijeme aj počas Svätého týždňa. Betlehemská jaskyňa a Svätý hrob sú v mystickej podstate jedno a to isté. Plienky, do ktorých Mária zavinie dieťa v jasliach, sú tým istým rubášom, do ktorého ho zavinú Jozef a Nikodém. A mirha, ktorú mu prinesú mudrci, bude použitá na jeho pomazanie po jeho smrti. Na spodnej časti baránka kňaz robí 2 rezy do podoby kríža a na vrchnej strane prebodáva kopijou jeho severnú stranu a hovorí: jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A nalieva víno spolu s vodou do kalicha. Matériou pre liturgiu je čistý kvasený pšeničný chlieb, nazývaný prosfora, a čisté hroznové víno. Malo by byť červené a sladké, pretože Kristov život je láhodný. Po baránkovi kňaz vyrezáva časticu na česť a pamiatku presvätej Bohorodičky a kladie na diskos severne od baránka slovami: po tvojej pravici stojí kráľovná ozdobená zlatom. Potom vyrezáva 9 častíc na počesť anielov, prorokov, apoštolov, svetiteľov, mučeníkov a ostatných svätých i svätého, ktorý má v daný deň svoju spomienku. Tak sa celé nebo ocitá v jednom spoločenstve okolo Ježiša Krista. Je to nebeská cirkev, víťazná cirkev. Potom sa začína modlitba za pozemskú cirkev. Kňaz vyrezáva častice a modlí sa za svätého Otca, za miestneho biskupa, za všetkých kňazov a diakonov i za reholníkov. Prihovára sa za svojich spoluslúžiteľov i za všetkých veriacich. Osobitne kladie na diskos častice za tých živých, na ktorých úmysel slávi svätú liturgiu. Po spomienke na živých kňaz vyberá častice za všetkých kresťanov, ktorí zosnuli v nádeji na vzkriesenie a večný život, i za všetkých zosnulých zakladateľov chrámu. Rovnako, ak slávi liturgiu za zosnulých, kladie častice menovite za každého. Nakoniec vezme poslednú časticu a prosí za seba a o odpustenie svojich hriechov. Potom kňaz položí na diskos hviezdicu, ktorá symbolizuje hviezdu nad Betlehemom. Modliac sa žalmi všetko prikrýva 3 plátnami, ktoré sú obrazom tak plienok, do ktorých bolo zavinuté dieťa Ježiš, ako aj pohrebného rubáša, do ktorého bolo zavinuté jeho mŕtve telo. Proskomídia má hlboký teologický, mystický a spásny význam. Vedľa Krista, ktorý sňal všetky hriechy sveta na seba, vedľa Božej Matky, v spoločenstve nebeskej cirkvi rastie hora čiastočiek. Celá cirkev umiestnená na diskose symbolizuje celý vesmír, ktorého stredom je Kristus. Okolo neho sa zhromažďujú živí i mŕtvi, spravodliví i hriešnici, zdraví i chorí, radosní, ale i smútiaci. Dokonca aj tí, ktorí sú ďaleko od Krista, ktorí ho zradili alebo na neho zabudli. Za všetkých sa cirkev modlí a prináša ich na diskose ku Kristovi, ako tí 4, ktorí priniesli ochernutého ku Kristovi. Keď kňaz odchádza od proskomídie, otvára záves katapetazmu i kráľovské dvere, aby symbolizoval príchod spásy v Ježišovi Kristovi. Toto je cirkev. Toto je dar. Toto je tajomstvo, do ktorého sme pozývaní každý jeden deň. Toto je skutočné nebo na zemi.